Takže čaute deti. Alebo neviem, kto pozerá moje videá. Takže toto je moje nové videjko a dneska pôjdem si za 99 Nuggets in the Forest, tak ako to je mega populárna hra. A dlho som natočila, pretože som nemala čo, ale teraz už proste normálne ja som stále plánovala natočiť tú hru, ale nemala som čas, ale teraz konečne môžem. Ale kto chce, tak dajte like, odber. Aby ste si mysleli, tak ja mám furt cute bandy, len mám iný skin. Ale tak, 500 robuxov. Nepýtaj sa nič. Proste 500 robuxov to stalo. Dobre, takže ideme na to. Ja som už hrávala veľakrát túto hru a prešla som 148 dní. Akože, akože nie je to málo, akože tam bolo napísané, že prežiť 10 noci v lese, ale ja som prežila 148 a mám medkit. Takže, ja idem s týmto. Skoro sme spolu. 143 a 148. Dobre. Dúfam, že to dáme, pretože ja fakt nechcem prehrať. Ja chcem môj rekord. Ja chcem, aby som mala 200 dní, asi. Lebo to je môj rekord. No to nie je to môj rekord je 148, ale no. Ja som sa mať 100. Tá, no. Neviem rozprávať. Ja som sa mať 200. Dobre, takže ako vždy robíme drevo. Vidíte, čo mám iné? Potom tu vidím uhlie. Tak ho proste zoberem a dám ho do ohňa. Pim pam pum pum. Pim pam pum. Dobrý. Takže vidím truhličku a ja vždy hľadám najprv truhličky a potom sa starám. Je to nový update a ako čo mám povedať, keď nebol ten update, tak ja som mal tak veľa vecí zadarmo, to bolo party, proste 3 truhlici, bandáž, 3 truhlici zadarmo, taká červená, to je najlepšia truhlica v tejto hre, proste legenda, asi to je najlepšia, neviem, počujem už detsko, to je tuším. Takže, nie. Je po mňa vlk. To je mega zle. Takže, dobre. Ja hľadám zatiaľ nejaké truhlice, pretože ja fakt nemôžem bez truhlic. Potom by sa to nedalo hrať v podstate. Akože dalo, ale no, trošku ťažko. Ďalšia truhlička. Idem si otvoriť. A ďalšie ešte. Dobre. Otváram. Si robíš srandu. Dobre. Nevadí. Áno, kto sa čuduje, prečo sa mám po rusky. Ja som akoby ruská, ale aj slovenská, takže sa tu neplieste. Videa mávam po slovensky, ale šorty mávam väčšinou po rusky. Takže všetko dobre. Takže. Fúha. No dobre, ja som zväčšila mapu. Idem si otvoriť túto družičku, keď som tu ešte nebola. Alebo bola. Ja neviem. Ja som sa zabudala. No tak bola. Tak nič. Patróny. Noc je blízko, ale to je jedno, pretože prvú noc sa nič nedieje. Truhličky, kde ste? Asi tu už nejsú. Ale mohli by byť, takže. Nie, vlk je tu po mne. Mám v pláne, keď bude deň, budeme mať úplne fullku. Akože, to myslím tak, že
budeme už taký, že nebudeme nubiky, že budeme mať už good sec, potom, neviem, ešte good X, budeme mať nejaké snowbally. Prvé dobrá vec. Proste tak budem zachrániť decko. Ináč kto neverí, tak ja som zachránila raz 4. decko sama. Sama ja 4. decko. Proste ja som bola úplne v šoku, lebo tam tak veľa medvedí. A ja som to dala. To je jak mega čudné. Kde ste truhličky? Nikde. Dobre, idem s fonárikom. Uhlie. Že uhlie nie je zlé, áno. Tu bude truhlička. Nie. Takové šťastie. Také šťastie som mala. Mega šťastie, našťastie. No to bude trvať 100 hodín, kým to rozbijem. Prosím. Konečne. Ja chcem niečo dobré. Veľmi dobré. Možno to nebude niečo zlé, pretože fakt ja potrebujem mať dobré veci. Lebo keď to bude napríklad snowball alebo taká vec. Akože aj toto je dobré, ale no neviem. Znova patrný. A teraz máme zlú vec, pretože som hladná. Ojoj. Čo? Nemôžu ísť sem? Nie. Ajaj. Skoro som zomrela. To bolo teda. Že? Videli ste to? Skoro zanedca zabili. To by bolo, že mega zlé. Tu je jedlo, ja som nevedela, že to je jedlo. Nevadí. Najem sa. A poviem hľadať za strudičky. Alebo proste niečo. Takže. Alebo nie, počkajte, vykraftím 2 polty. Aby to bolo lepšie. Mám tam niečo vykraftiť. Ja som to zobrala. Nevadí. Idem asi rybáčiť. Idem si pre udicu. Idem rybáčiť. Takže. Jaj. Robím jednu vieš. Robím jednu vec. Tak nič. Som si myslel, že to bude fungovať, ale ne. Nič nefunguje. Rybka. Dobre, rybka. Ďalšia rybka, úplne hneď. Jak to rýchlo ide? Ojoj. Ďalšia. Tak rýchlo. To čo tak rýchlo tie ryby si tam... Normálne. Takže... No. Hej, no.
Dobre, tak rybačiť už asi nejde. Pam, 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 pam. Náš cieľ je 99 zatiaľ noci. Zatiaľ 100 noci je náš teraz cieľ. Ale ja tak myslím, že nám sa to nepodarí. Takže, neviem. Sú tu vôbec niekto? Dobre. Bo ja sama hrať nemôžem. Ja sa to... No akože nie, ja som raz sama hrala, ale... Proste potom aj neviem všetky veci urobiť, že napríklad jedlo urob, že drevo, železo. Proste potrebujem s niekým to robiť, lebo sama to nedám. Jaj, jedlo. Dobrý, zatiaľ rybky nazbierala. Hľadám ešte nejaké uhlie, pretože našla. Pretože fakt potrebujem zväčšiť mapu, lebo potrebujem nájsť prvé toto. Potrebujem zlaté truly, aby mi vypadlo veľmi dobre, napríklad, čo to bolo? Čakajte. Dobre. Potrebujem nejakú vec, že... No, čo hovorím, ja neviem. Že ako... Potrebujem zlaté truličky, potrebujeme veľa bandážov, medkitov, takže potrebujem zväčšovať mapy. Takže, prečo nikto neurobil mapku? Veď urobím ja. Takže idem nasledovať. Už mám tu veľa miestničkov, no tak ešte potrebujeme väčšiu mapou. Takže ideme niečo hľadať zatiaľ. Čo to bude? To fakt nič. Á, jedna trulička. Ja už mám iba jeden bandáž. Zrobte srandu. Nie, Alfa Volt. Nie, nezažím Alfa Volka. Tak ho nezabijem, že nikdy. Dobre, nejak som ho zabila, čudo. Ešte zväčšíme raz mapu a... Kože. A, tak toto mi je v podstate ani na nič. No to je nič. Tu koľko tu je zlatá trula, čo? Čo? To čo je? Zlatá trula? V tomto bajome? Nie. Počkaj. Musela som minúť bandáža. Proste musela. Ďalšia trula na oči. Proste mega dobrá. Pim pam pum pum pim pam pima. Spír! Konečne mi vypadol spír. Po 100 rokoch. Zlatá trula na tomto biome, tak to je že mega dobré šťastie. Práve tieto truly potrebujem, pretože tam môže mi vypadnúť Big Axe. Alebo toto pištola. Ježiš, hnusný vlk. Fakt. Čo som im spravila? Iba možno, že trošku... Bum. Ja idem radšej domov. Bum. Pam. Idem domov. Ale nie, počkaj, potrebujem všetko toto. Potrebujem veľmi. Iba mi vlk. A idem domov. Lebo už je noc. Jaj, takže nazbierala som tu nejaké vecičky. Sahur, tata sahur. Dun, manidinidun. Dobre. Deti. Takže, títo malí debilkovia, teraz neviem, čo budú robiť, ale ak vidím, tak to je pekná baba. Ale zatiaľ ja idem urobiť posteľ. Pretože posteľ nám dáva plus jeden deň. A vždy plus jeden deň chcú všetci plus jeden deň. Asi
Si robíte srandu, jedno drevo. Nevadí, urobím toto teda. Aj keď tu je skoro na nič, tak je to aj tak na myši, takže to je dobré. Akoby... Neviem. Dobre, mám takýto inventárnik zatiaľ. Idem na tú mapku. Sem... Jaj. Idem sem. Takže, som na novej mapke. Toto... Truhlička. Celko, že som taká, že... Lebo ja potrebujem toho truhličku, lebo potom mi to bolo... Čo by to bolo bez truhličiek? Fakt, no. Potrebovala by som ešte raz krát. Iba posledný krát zväčšiu mapu. Ale ak viem, tak to nespravím, že nikdy. Ale nesrandujem. Bandáž! Konečne mám aspoň, že jeden bandáž. Ale, no, mohla by som aj viac. Ježíš, vlk. To nie je vlk. Dobre. Truhličku otváram. Dobrý mech, to mi je už na nič. Tu bude vlk, ja viem. No, nič zvedavé. Mikrovlnka. To potrebujem. Dáva veľa. Kde je už tá truhlička? Výborne. Do tohoto zdania zatiaľ nejdem. Červený benzín potrebujem. Tak nič, truhlička nebudem. Jej. Skús zachránenú decko. Prvé decko. A to je druhé decko, ale mala by som na prvé, ale to je jedno. Si robíš srandu, vlk. Ajaj. Nie. Nie. Ja som super. No jasné, že som musela zomrať. Lebo ja som nevedela bez vlkov. Ja to budem zachrániť. Keď už pôjdu do mňa. Asi sa odpájam. Alebo oni nejdu pre mňa. Dobre, ja sa odpájam, pretože začne. Ale viete čo? Ja idem stylo brainout. Alebo počkajte, možno, že ma teraz pôjdu zachrániť. Teraz, že dám beta, teraz budem v ohňu. To by bolo dobre, že? Ja som fakt pri ohni. Čo? Dobré ráno. Ja nemám Robuxy, takže idem hrať sa radšej styl brainout. Dúfam, že sa mi to podarí, pretože mám také dobré veci. Nechcem stratiť. Aj, ja to nestratím. Takže tak. Fúha. To majú to. To musím ukradnúť. Tralitka. To ide do môjho domu. To nedám. Keď mi ukradnú môjho domu.
Nie! Zabijcie ho! Tak. Tak, odpowiem sobie. No. To jest zły serwer. To jest zły serwer. To był zły napad. To wideo chyba ja troszkę pracuję. Jak widzimy, ten jest serwer, nie. No co inny. Ale ja sobie tak raczej odpowiem, protože no. Ale asi nie wiem, co mam robić. Tak, idem hrát Grow Garden. Vyzkouším Grow Garden, lebo to je tiež veľmi populárna hra. Jej, no, ale ja mám ináč dobrú záhradku, je tam aj mango. Mango je moje obľúbené rastenie. Ja vám ho ukážu. To jaký je kvet? Ježiš, sa ho bojím toho kvetu. Aha, to je mango. Môj mangočko. Tak. Dobre, ja idem skúsiť si kúpiť niečo. Za minútu. Watermelon. No dobre, watermelon na jednu kúpim. Tak zatiaľ nič. Dobre, za minútu sa vrátim. Idem zase watermelon. Blueberry nechcem. Stávajte, mohli kúpiť. Som to niečo dobre vypadne. Jaký, bože. Dobre, to je dobre. Ja ho nemôžem postaviť. Dobre, tam to neviem. Watermelon, tu sem. A watermelon zasadím. Tu, pretože tu trebujeme toto meniť. Jaký pekné hrozí. Oh my god. Ježiš, ja chcem ešte ďalší. To si idem do inventáru asi. A úplne nedám. Z toho ešte 3. Mango. Ježiš, toto je mango také. Toto je... to není mango. Toto je mango. Môj. To nemôže byť mango. To nemôže byť mango, no ja tomu neverím. Takéto mango maximum asi bude. Toto je čo? Fakt také mango mám. Aha. Ježiš. Ty koc. To fakt môžem zobrať toto veľké mango? Ja to chcem. Ale jak? No, čo mám povedať? Akože... trošku veľké nedosávam. Čo iba trošku, to je v poriadku. No, akože... Zdala som. Nečakala som, že to bude také maličké. Koľko presne stojí tento mango? How much this worth? Nie, som to nechcela predať. Či toto pridám. Toto všetko predám. I want to sell this. Mango, moje obľúbené mangočko. Ja som toto predať. 5000, v poriadku. Ja som sa vám. A toto akože nemôžeš predať? Jak není boj? Toto je dobrá vecčka.
Čo tu budeme mať? 3 minúty. Som nestihla. A nestihla. Nevadí. Fúha. Ježiš. Ja mám svietajúci. Yes. Nikto iný. Dúfam. Chcem mať sama taký. Jeden zoberám, pretože som dostala tu veľa. Ježiš, to je také pekné. To je mega pekné. Ježiš, to je veľmi pekné. Ja si to odložím, tu nebudem to predávať. Chceš? Končíte si? Čaute. Neboli zvola. To je končná videa a čaute.